No tak čaute ľudia, vítajte pri tomto novom videu na kanáli Farming Videos. Dneska ideme kosiť jačmeň, čo sme minule povalcovali. Ja som ho vtedy offline zasadil. No, máme veľa polí, bude timelapsov, ideme to vyvážať 81. Tu mám traktor, mlieka je veľa. Ideme po kombajn Fallsheet 512. To ste mohli vidieť v prvom dieli z kolónie. A ideš. Tak, ideme. Ďakujem za lajky, odbery. Ako ste mohli vidieť, dáke tie shorty z osady, lebo ju hrám. Neviem, či chcete stať novú sériu, ak tak napíšte do komentu. Za chvíľu sú tu Vianoce. Tak, budeme slamu robiť, mám málo balíkov. Máme. Neviem, či mi to spustí. Nie, takže mi to prepni. No. Dajte like, odber, mňa to veľmi podporí. Čím viacej lajkov, odberov bude, tak tým častejšie budú videá. Tak ja vám sem hodím timelapse. Egy gyöngéd ölelés, mely elfelejtett mindent, mely számomra megér minden kincset. Elég egy csók, hogy érezd, mit gondolok én, úgy félek én, hogy nem leszel enyém. Mert te csak integettél végig és megszerettél, de nem bánod ma az Isten jó felé. A fiókban porosodik egy régi ajándék, mitől is kaphatod, de előtt nincs, hogy felidéz. Ákélélélélélé, fáj még, de nem annyira, mint amikor kimondtam. Ákélélélélélé, nem ölelsz, már nem is fogsz, de még néha rám gondolsz. Tak ja som plný, ako toto je riadne na dlho. Tu sa pomaly bere. Mám čo robiť. Aj, no to už teraz ani timelapse pokračovať nebude, lebo to radšej prepnem, lebo to je na dlho fakt. Vás nebude podľa mňa ani baviť, tak dlho kúkať. Toto video podľa mňa bude mať za takých 16-15 minút, no možno aj 20. Na Humid Company treba dať odber, lebo začína točiť osadu. Už vydal 2 diely, možno dneska 3. Tak treba aj skúkať. Brzdí. Tak ja sa vám ozvem na druhom poli. No tak ja už idem na tom druhom poli. Tam na začiatku boli komplikácie, zobral som 120, kúpil som novú vlečku, ďalšiu. S jednou sa mi nechce furt behať, tak mám 2. Takže tak, dám ten timelapse. Przy barach same koty, butelki robią obroty. Nikt nie pije tutaj wody. Imprezowe loty. Imprezowe loty. No tak ja už som plný. Ako môžete vidieť, je to strašne pomaly. 5 km idem tam hore, furt som plný skoro. Ako ja fakt asi kúpim nový kombajn, alebo ja neviem. Ale slamy bude dosť.
Za toto musíte dať fakt like odber. A toto je trápenie doslova. Brzdí. Rozmýšľam sa vám asi ozvem, keď vám dáte pri konci. Toto je nadlho. A ideš. Chápeš. Tak ja sa vám ozvem, keď budem niekde pri konci. No tak ja už som skoro hotový. Ešte tu taký maličký pásik a konečne hotovo. Človeče, toto je pomalo sa ide. Už neviem ani čo povedať už. Aspoň konečne tento zbytok a už posledné pole. A už to aj predať aspoň, už budú plné vlečky. Takže tak ja sa vám ozvem pri traktore. No tak ja som to tam vysypal, zistil som, že mám 87%. Tak ja to idem vysypať a idem na to druhé pole a vám potom poviem, akú cenu som dostal za skoro 2 plné vlečky. No tak ja som na tomto druhom poli som rozmýšľal, že či vám to idem ešte natáčať alebo čo, a ja som sa rozhodol, že idem. Z tých dvoch skoro plných vlečiek som dostal 16 604, tak celkom málo. Skúsim dakedy zasadiť ešte repku, z tej sa dostáva viacej peňazí. A uvidím, dávam si timelapse. Ako môžete vidieť, je to fakt nadlho, ale ja sa vám ozvem, keď budem pri konci. Fakt, toto nebude nikoho z vás baviť, pozerať dobre pol hodinu, ako kosím 3 polia. Tak ja sa vám ozvem niekedy pred koncom. No tak ja už som skoro na konci. Ako môžete vidieť, toto bola patália, toto video. Ako fakt. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like, odber, zdieľanie a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.